Je tam, mám ho. Ohoho. Čaute, dnes idem skúsiť na bolene, však to bude trochu netradičný lov, nebudem loviť na prívač ani na rybku, ale idem vyskúšať muškárku a na streamer. Tu môžete vidieť, ktorý streamer budem používať ako prvý. Som zvedavý, či to bude fungovať. Idem skúsiť na výpustný kanál Zemplícka Širava a už idem celkom neskoro, tak dúfajte a ja dúfam, že niečo sa mi podarí uloviť. No nič, do skecania a poďte spolu so mnou pozrieť, čo dnes nachytám. A dal by som si taký cieľ, že chytím aspoň 2 boleňov, pretože prvýkrát idem chytať na túto metódu takto nejak. Tak budem veľmi rád, že 2 boleňov tu bude cieľ dnešného videa. Teplá voda vyzerá inak. No, mám tam 22 fluorokarbon na plávajúcej šnúre naviazaný. A už to aj loví niečo. Dával som takú dĺžku ako je udica, čiže 2,60. To je 5-6. Udica sa mi zdá. Ani chytám aj pstruhy, ale to je taká trochu tvrdšia na pstruhy, na bolene bude akurátna. Môžeme pozrieť, ako ide streamer vo vode. Tam od Radima Kapicu, díky. To bude dobrý streamer. Tak ešte s okom, na to určite niečo buchnem, si myslím. A je tam, videli ste to? Hneď mi do toho zaútočil. Je tam, mám ho. Ohoho. Tak to netrvalo dlho. Krásny boleň. To je na takýto 50. Tak to vyzerá fest jednoducho takto loviť. Musím trochu vyčkať v tomto prúde. Prvá ryba v podstate na prvý poriadny náhod a na druhý, prvý bol záložba. Mi to neodreže o kameň niekde. No poď. No bojuje statočne, Nie je žiadny gigant, ale sú tu aj väčšie, tak hádam okomem potom na to aj nejakého väčšieho. Dobre si ťahá, dobre, nie? Dúfam, že to nebude tak, že chytím prvú rybu a potom už neulovím nič. Prvú rybu na prvé hody a potom už nula. Dúfam, že to tak nebude. A poď boleň. Tak je tam. Tak streamer sa mu už aj odvadil, pretože je to bez protihrotový. Je to tak, to je taký na pstruhy. Na veľké pstruhy. Opa. No. Ja vám chcem ťa ukázať divákom. Má tu nejakú ránu chudák. No nič, plav si. Bomba. Tak to bolo rýchle. Čo myslíte, bude do 10 minút ďalší záber? Ja dúfam, že áno. Skúšam trochu ďalej ako predtým, mať nahodené len. Takto. Nechám to teda splaviť v prúde. A potom budem takto priťahovať. Tam dole lovil nejaký. Pôjdem trochu nižšie, aj tak je tu plitká voda a skúsim to hodiť tam. Zatiaľ to vyzerá, že moje slova sa naplňujú, že prvý záber bude hneď a potom dlho nič. A poviem vyskúšať ešte tam hore, nie tu do prúdu. O chvíľu uvidíte, kde to je, kto nepozná toto miesto náhodou.
A mám ho, je tam. Videl som ako loví na hladine, tak som mu tam šľahol. Uvidíme, čo bude zač. Vyzerá to na bolenia opäť. Tento je nejaký bojovnejší. Neviem, ako to zdolávať, či len takto ťahať, alebo lepšie navijakom. Asi lepšie to iba priťahovať, len kým on bojuje, tak sa obmotal chudák. Alebo sa mu to pichlo do tela. Asi hej. No poď, bohene. Je on obmotaný okolo putvy, tak je vybavený z toho. Ne. Doríti tam. Som ho skoro mal. No poď. Už si vybavený, poď. Ak sa moje video páči, určite mi nahoďte odber a like. Lebo všetky moje videá máte zadarmo. Žiadne hero ako niekto, že dáva to za paywall. U nás si môžete pozrieť celý content zadarma. A napíšte mi do komentára, či ste už niekedy lovili takto bolenie na streamer. Poprípade na mušku. A ak nie, tak akým spôsobom lovíte vy tie bolenie. A možno nejaký ten spôsob budem v ďalšom videu vyskúšať, keď ešte som ho neskúšal. Tam bude niečo nové. Mám ho. Pecka. Krásny bol, ten je celkom dlhý. On tak zo srandy ho môžeme aj pomerať, ak dotedy neujde. No. Už lovia ďalšie bolenie, treba ich chytať, takže rýchlo pomerať a pustiť. Koľko máš? 63, pekný. Tak púšťam ho, už sa mu to aj odvadilo. Krása. On tu príde väčší, sú tu aj také metrové, takže to by bolo super na muškárku, vám poviem. Každopádne ja som si celé do videa už splnil, som spokojný a všetko čo chytím navyše bude len super bonus. Takže toto miesto je ozaj dobré na dravce. A tí zubače sú tu už iba malé, ale bolenie si zachytáte pekne. Tak viete ako no, napríklad som nechytil skoro vôbec. Len málo. Tak mal som ďalšieho bolenia. Len tak som spúšťal dole prúdom. Mi to vzal z hladiny, ale nepichol sa. Kúrnik. Joj, škoda. To bol pekný vír. To mohol tiež byť okolo nejakých 60. Teká. Niečo tu loví. Sadol som si radšej na kameň, aby som tie ryby neplašil. A hneď mi dačo zalovilo pod nohami, takže pre mňa je nejaká tá šanca niečo uloviť ešte. Ale ja už som spokojný, zachytal som si pekne. To, čo som chcel uloviť, som ulovil. Ale samozrejme, my rybári chceme stále uloviť viac. Tak dúfam, že ešte jeden príde, ak nie, tak nie.
Ja, to som chytil. Tak niekedy sa pri love boleňou stane, že ulovíte aj toto. Jelec. Tak máme tu záver dnešného videa, podarilo sa mi uloviť môj cieľ 2 boleňov, čiže spokojnosť. Mohlo byť ešte niečo viac, ale tým, že som lenivý a nechcel sa mi ráno stávať, som to dosť akože pokafral. Podľa mňa, keby som prišiel tak o hodinu a pol skôr, jak som plánoval, tak by tých boleňov bolo o dosť viac, pretože už som prišiel tak na koniec ich najväčšej aktivity podľa mňa. Ale nevadí, každopádne keď sa vám to video páčilo, nie je problém to zopakovať, určite môžem ísť znova buď tu, alebo na Širavu, alebo na Domašu vyskúšať, poprípade na Laborec, takto zamuškáriť na tie bolene. Dajte mi vedieť do komentára, či by ste chceli ešte ďalšie takéto video. Ďakujem krásne za podporu či už mojim členom, alebo vám všetkým, čo sledujete moje videá a my sa spolu vidíme pri ďalšom videu. Majte sa a čaute.